21. mája zavítala na krátku návštěvu Holíča delegácia z partnerského rakúskeho mesta Holabrun. Bývalého starostu Helmuta Wunderla s manželkou a ostatnými hostiami privítal primátor v priestoroch kultúrno-osvetového centra. Ohlásil sa nám bývalý starosta, pán Helmut Wunderl, dovolím si tvrdiť osobný priateľ, bol starostom Holabrúnu, keď som sa stal prvýkrát primátorom a za jeho starostovania a potom aj keď ukončil, tak mal tento projekt na starosti, sme rekonštruovali pravý depozit do tej podoby, ako je, čiže ten vonkajší bastión a samozrejme tú zámockú vináreň. Dlho sme sa nevideli a ohlásil sa, že príde aj so svojimi priateľmi s delegáciou sem do mesta Holíč na návštevu. Stretnutie malo spojitosť aj s ďalšou aktivitou oboch partnerských miest. Holíč a Holabrún sa totiž v rámci spoločného medzinárodného projektu Interreg uchádzajú o nenávratný finančný príspevok za účelom rekonštrukcie holíčského veterného mlyna a prilahlého areálu s vybudovaním vyhliadkovej veže. Holíč a Holabrún sú oficiálnymi partnermi od 18. decembra 2004, keď bola podpísaná partnerská zmluva o spolupráci. Hoci v ostatnom období sú vzájomné kontakty menej intenzívne, za takmer 14 rokov obe mestá spojila nielen účasť v rámci spoločných medzinárodných projektov. Partnerstvo prehlbili aj vzájomné aktivity v oblasti kultúrno-spoločenského i športového života. Som aj vyzval minimálne dvomi listami terajšie vedenie, že či budeme v tej partnerskej spolupráci pokračovať alebo nie. Odozva, spätná väzba na to nebola žiadna. O to viacej ma teší, že až na ten tretí list vlastne spätná väzba bola a maximálne konštruktívna, kde sa rozhodol náš partner, mesto Holabrún, ísť s nami do ďalšej spolupráce, čo sa týka čerpania eurofondov z tej slovensko-rakúskej hranice. Na záver návštevy si hostia prezreli priestory kultúrno-osvetového centra, ako aj interiéry zámku, kde navštívili čínsku sálu, kaplnku i mestské múzeum a galériu.